Dobré ráno. Dobré ráno. Nebudeme robiť nejaký dlhší úvod k nášmu hosťovi, len toľko, že v momente, keď sa zjavil v našom štúdiu, tak sem prišlo obrovské slnko, veľmi dobrá pozitívna energia, proste Lacko Anďal. Iba jeden dom, veľa služie v ňom, veľa tu vybavíš, možno si zarobíš. Pošta, pošta, žlté auto má. Pošta, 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 každé ráno je u nás. Pošta, pošta, paličky roznáša. Pošta, pošta, pošta. Laci, dobré ráno ti želáme. Ahoj. Neviem, či by si sa nemal v tomto momente ospravedlniť všetkým, pretože vieš, čo teraz nasleduje. Teraz si to celý deň budú spievať ľudia zase. Ahoj, rád sa vidíme. Ale je to taký čudný pocit, lebo som si pohnil text vlastnej piesne, trošku mi to vypadlo, ale nevadí. A nikto si to nevšimol. Improvizátor, výborne, živé vysielanie, ty si to zvládol, nikto si nevšimol žiadnu chybičku. My sme ti prizvali aj takého špeciálneho hostia, pretože vieme o tom, že by si rád robil niečo podobné ako Miro Jaroš, takže tak sa už aj osobne chlapci zoznámite a spoznáte. Rád sa spoznávam a musím povedať, že ak sme išli sem do Telerána, tak tiež som si pustil tvoju poštu a mám to stále v hlave, takže je to hit? Proste, už to treba iba nahrať. Látko, ty si sa zjavil v Superstar, v tejto spevackej súťaži, kde si rozprával aj o tom, že pesnička ťa sprevádza v podstate neustále. Či máš dobrú náladu, spievaš si, či máš zlú náladu, spievaš si. Bolo to tak vždy odjakživa? Ako ja som začínal spievať, keď som bol druhák na základnej škole, ale väčšinou to teraz akože takto funguje, odtedy ma spev prenasleduje. Keď som za začiatku začal netypickým žánrom ľudové piesne a potom som sa nejako dostal akože do takýchto modernejších a potom nakoniec vlastná tvorba, takže to už je super. Mm-hmm. Sám si robíš aj hudbu, aj texty? Texty aj hudbu si robím sám, teraz akurát plánujeme, že čo sa dá urobiť na neskôr a uvidíme, čo bude. Uh-huh. Uvidíme, čo bude. V každom prípade Superstar. Pre mňa osobne, keď som ťa videla v tejto súťaži, si Superstar, preto aký si. A ten tvoj príbeh naozaj chytil za srdce celé Slovensko. Aj v Českej republike na teba ľudia veľmi pozitívne reagujú za to, že máš veľmi pekný vzťah so svojou maminou a že si sa rozhodol byť s ňou, pomáhať jej. A treba povedať, že to, čo chytilo ľudí za srdce, je to, že vy žijete v takých nie veľmi dobrých podmienkach. Áno, akože tak, akože nie je to Boh vie čo. Rysuje sa nám pravdepodobne teraz nové bývanie. Čiže už pravdepodobne, keď tak, tak by sme možno, aspoň ja typujem, že v máji už by sme mohli byť v novom. Ak to samozrejme tak vyjde. Hm. A koľko ty máš rokov, Laci? 17. Pre mňa, poviem to na rovinu, je niekedy až neuveriteľné vidieť zodpovedného 17-ročného človeka. A musíme povedať, že ty zodpovedným určite si. A ty sa staráš nielen o seba, o svoju maminu, ale o to, aby ste vôbec dokázali prežiť. A robíš to všemožnými spôsobmi. A my sme mali možno Superstar vidieť, že ty sa snažíš pískať na detských futbalových zápasoch napríklad. Áno. A je to ťažké prežiť takýmto spôsobom života v dnešnej dobe? Ako určite to nie je medlízať. A čo je vlastne tým celé to najzaujímavejšie, akurát to, že ja, akože môj celý život, akože celý cyklus dňa je asi taký, že idem do školy, prídem zo školy, zložím veci, idem na tú, lebo tie zábery, ktoré boli akurát zo Superstar z toho pískania, to je akurát z mojej vytvorenej detskej amatérskej futbalovej ligy. Mm-hmm. Čiže hneď utekám na ligu, tam sa zdržím asi do pol štvrtej, prídem domov, zložím veci, idem von, čo ja viem, s kamarátmi a proste len, ja len dojdem večer von a večer už niekedy som tak unavený, že ja sa už len osprchujem a idem spať. Čiže to je taký asi môj celoživotný, no akože takto celodenný cyklus. Mm-hmm. Takže, ale dá sa to všetko. Vieš nám povedať aj, že ja neviem, z koľkých peniažkov mesačne vy s maminou musíte prežiť? Tak vieme všetci, že aká je dnešná politika peňazí na Slovensku,
vieme, že to nie je Boh vie čo. A keď moja mamina je síce je invalidná dôchodkyňa od narodenia a dostáva 280 eur, tak to ozaj nie je moc. A keď zoberieme, že za tú jednu malú izbu, čo vlastne bolo aj na záberoch, platíme 115 eur, tak niekedy nám nezostáva ani v posledné dni ani čo jesť. To je také, že posledný týždeň je ten najhorší vždy. Pred výplatou. Ale popri tom sa akože mamina rodina, ale tak to je ako keby nič. Keď tak dobre rátame, tak to sú 3 eurá na deň na jednu osobu. Niekedy aj necelé. Niekedy aj necelé. Je to až neuveriteľné a ťažko sa mi rozpráva v tomto momente, lebo možno pri tomto si človek tak uvedomí, že ako sa ostatní máme dobre. A to si uvedomili aj ľudia na Slovensku, ktorí tento tvoj príbeh videli. A ja som veľmi rád, že ti môžeme oznámiť jednu veľmi, ale veľmi príjemnú správu, ktorá si myslím, že ak si túžil potom stať sa superstar, čo sa ti stále môže splniť, tak myslím, že toto je vec, ktorá jednoznačne zmení život nielen tebe, ale aj tvojej mamine a to myslím smerom k lepšiemu. Tak ideme na to. Poďme na to. V rámci zbierky televízie Markíza a televízie Nova sa podarilo vyzbierať peknú sumu. Mnohí ľudia prispievajú tak, ako môžu, tak, ako vedia. Niektorí posielajú 10, 50, sú aj takí, ktorí pošlú 500 eur. Treba povedať, že táto zbierka ešte bude pokračovať. To znamená, že komu nie je ľahostajný príbeh tohto mladého muža, ktorý musel veľmi skoro dospieť, lebo chce žiť so svojou maminou a postarať sa o ňu, tak mu pomôžte, alebo pomôžme spolu tak. A dokopy sa zatiaľ vyzbieralo, Lacko, 32 tisíc eur. Ama. No, čo hovoríš? Ja teraz neviem, čo mám povedať, akože ja som úplne mimo. Laci, to sú peniaze, ktoré veríme, že vďaka tým dobrým ľuďom, ktorí sa na Slovensku našli, tak vám dokážu naozaj spríjemniť aj to bývanie, aj život a hlavne, že budeš môcť konečne si trošku aj vydýchnuť a žiť taký život 17-ročného chalana. Toto je pol 8 ráno, ale toto už je šok na celý deň. Neviem ani, čo mám na to povedať, akože teraz je to naživo, tak môžem povedať toľko, že akože tým ľuďom, lebo asi Češi to nepozerajú. Neviem, možno. Ale aspoň Slováci, čo pozerajú, tak vlastne touto cestou by som sa určite im chcel poďakovať za to, lebo toto je pre mňa veľký štart. A uvidíme vlastne, že čo bude, lebo akože ja som vôbec toto nečakal, takže toto je ozaj pre mňa veľká bomba. Vidíš, ty prídeš do telky, naštveš ľudí, lebo máš sám vytvorený song, ktorý si potom spievajú niekoľko hodín a dní a oni ti takýmto spôsobom poďakujú. Čo na to hovorí Miro, keď tu vidíš tohto mladého chalana sedieť? Ty máš tiež veľmi blízky vzťah so svojou mamou. Mám a ma to dojalo, však to je úplne úžasné, čo sa podarilo. Láci, držím ti palce. Ďakujem. To vyjde a to je mega. Ja si neviem predstaviť, že by som bol ja so svojou mamou v takejto situácii. Tiež sme to nemali ľahké, ale toto už by som povedal, že je taký extrém. A čo ma úplne na tom najviac teší, že máme na Slovensku toľko dobrých ľudí, ktorí jednoducho ťa majú radi a ti chcú pomôcť. A to je úplne úžasné. Z toho mám veľkú radosť. Veľmi ti držím palce. Ďakujem. Ináč, vieš v tom, že my sa vidíme zajtra? Áno? No. A kde? Nikto ti nič nepovedal v Brumanovej. A vlastne áno, ja to mám koncert. Áno, o 5. Super, teším sa, díky. ako dokaziť prekvapenie? Tak to sa teším, super, paráda. No, Lacko ti pripomenul, že mám zajtra koncert. Zlatý. Miro, ty v tom biznise lietaš už dlhý čas. Čo by si mu poradil mladému Faganovi? No, tak teraz je superstar hlavne, že budeš musieť veľa pracovať na sebe. To, že ťa už majú ľudia radi, to je super, to je mega. Ale budeš musieť veľa makať. To znamená, že ty si hovoril, že máš napísané nejaké vlastné pesničky. Máš len túto jednu, alebo máš ich viacej? Mám ich viacej. Teraz akurát na ďalšie kolo, keď bude, tak plánujem si ju odprezentovať. Takže urobím si také menšie promo video. Super, paráda. No tak keď máš viacej pesničiek a chceš byť môj nástupca, tak si povedal nie. Tak ja zatiaľ ešte nejdem do dôchodku, ale
A na tomto trhu, ktorý ja robím, akože hudba aj pre deti, tak je stále veľa miesta, takže ja si myslím, že sa tam úplne že hodíš a ja sa budem tešiť, keď sa ti bude dariť. A hlavne vydržať tej Superstar a keď skončíš v Superstar, bude ťa to naozaj stále baviť, tak potom si myslím, že môžeme aj niečo spolu vymyslieť a budem sa na to veľmi tešiť. No a to by bolo super. Zajtra v Rumanovi sa dohodneme. Dobre. Veľmi pekné. My si veľmi vážime to, že Miro, ty si prišiel medzi nás. Sme veľmi radi, že s tebou máme možnosť spolupracovať aj v rámci Hipsa, že si náš dobrý kamarát, ktorý má rád Teleráno, má nás rád a chodieva sem pravidelne. Veľmi sa tešíme na to naše ďalšie stretnutie, pretože vieme, že máš nový videoklip, tak my si ho niekedy na budúce predstavíme a sme ti vďační, že si dnes prišiel podporiť tohto mladého chlapca, ktorému celé Slovensko, ale aj všetci v Českej republike držia palce. Takže Lácko, drž sa. Môžem ťa trošku takto... Áno, že ty si taká... Sorry, ja nevstanem, lebo tá hydraulika ma vyhodí z tej stoličky. Ja som sa prenulám krásne, dobré ráno. Aj tebe.